Ahoj, Nadi. Strašně rád tě vidím. Přišel jsem ti povedať, že Lucia se odstěhovala. Už je preč. Martin. Nadi, prosím, vrať se domů. Nech se s tebou děje čokoľvek. Porozpráváme se o tom. Vysvětlíme si to. Spolu to zvládneme. Sľubujem. Nadi, musíš sa vrátiť. Doma je to hrozné, Hanka to všetko strašne citlivo vníma. Potrebuje, aby sme zase boli rodina. Ale pre mňa to už nie je možné. Pre mňa je to o nás dvoch. Nadi, veď aj pre mňa je to o nás dvoch. Ty vieš, že ťa milujem. Ja si vedľa seba neviem predstaviť nikoho iného. Nadi, ja ťa potrebujem doma. Čo mám pre to urobiť? Urobím čokoľvek. Pozri sa na mňa. Ja viem, že ma miluješ rovnako ako ja teba. Môžem ťa aspoň objať. Nie, nerob mi to ešte ťažšie, ako to je. Nadi, prosím, prestan s tým. Neexistuje nič na svete, čo by sme my dvaja nedokázali... Nie. Už nie je žiadna my dvaja. Je koniec. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.